Tak ahojte všetci v Čechách na Slovensku, pozdravujeme spred tanečného štúdia Xoana, ktoré odtedy, čo sme sa videli naposledy, čo bolo asi 15 rokov, sa trošku posunuli, majú svoje vlastné tanečné štúdio, základná umelecká škola Xoana, s ktorými sme spolu vytvárali tanec Hafnana. Takže my im ďakujeme za exkurziu v nových priestoroch a pozdravujeme ich ešte raz aj všetkých prievidžanov. Čaute!